Na moderátorku. Poludetko bol... Máš No kto bol Bol poludetko? vo vlaku. Bol muž. Bol vo train. Vo train. Vo train, rozumieš mi? Vo vlaku. Konec. Dobre, traja. Ďalší. Tak teraz máte vy rozhovor zase s Ringom. Ten vyzerá. Máte nejakého domáceho miláčika, ktorý sa volá rovnako ako vy? Áno, mám z okolností, je to moja cvičná opica, ktorej som vlastne už nevidel takéto rebení. Ty brďo, no. Ja som tam primontoval bubon, takýto bubon a ona vie, čo s ňou robí, s tým bubonom. Skúste hádať! S bubonom? S bubonom. S jakým bubonom? Nie! Zle. Fíha, tak my to musíte asi Kreslí naňho. Mám pravdu? Viete, čo je to exkrement? Asi nie, skúste mi to vysvetliť. Exkrement, takže... Ako by som vám to... No! Tunák môj niekedy... Dobre, fekálne konverzácie si necháme na dnesku. A čo nefekálne, to je... Tak skúste mi teda